Mauna za industriju še šeje od 20. aprila, ta až po konec junija, co najčastejše druga šatva posle hraščku. Toto produkciju organizujú prerabiače, ktorí majú i prerabiacky, i kapacitety za kombajnovanie. Toho roku sme Maunu organizovali zašali na 500 hektároch. Máme u Bečeju sme mali jednu časť sme mali u Novým Miloševu, u Banatu. Mali sme, počiatok bol so hráčkom 750 hektári. U medzičaše sme vecka poslešali sladkú kukuricu, ktorá isto bola prek 900 hektári. Takisto Mauna Poriadová i Postrna na 500 hektároch. Máme i zasadu karfioli, brokoli u našej režii. Slovo o novosadským podprijemstve Aretol, ktoré nemá svoju žem, ale organizuje produkciu na veľkých poľnohospodárskych majetkoch, ktorí majú uslovia za sigurnu produkciu, co znači, že perše uslovie možljivo zaljevanja. Bez toho by produkcija okrem u dižđovnim roku, jak je bol tot, bola nesigurna. Druge, neophodna veľká povrchnosť pre efikasnu robotu kombajnu. I trece, potrebni fachovci, ktorí znajú svoju robotu. Urožaji žovtej Mauny dosahujú 17, a željenej od 15 po 8 toni po hektare, keď slovo o druhej šatvi.